našou kamerou sme sa boli pozrieť na úžasnej modnej fashion show Gianmarco Lorenzi, ktorú organizovala modelingová a hostessingová agentúra Amilan. Mohli sme vidieť známe modné značky, veľmi luxusné kolekcie, vystúpenie známej speváčky Celeste Buckingham, make-up show od Zervy, vlasovú show od značky Joico a samozrejme moderovala nám úžasná moderátorka Barbora Rakowska. Značku ste odprezentovali na našej prehliadke? Dneska na vašej prehliadke sme odprezentovali nemeckú značku Region Royal. Povedzme si niečo bližšie. Nemecká značka Region Royal vznikla v roku 2006. Založili ju dvaja bratia Štupovci. Je veľmi inovatívna, prináša na náš trh nové trendy, veľmi zaujímavé. Je určená pre ženy, ktoré chcú byť trošku iné. Akú kolekciu ste pripravili na jar-leto? Kolekcia na jar-leto je ako každá ďalšia kolekcia od Region Royal, má široký záber, ponúka športové a elegantné veci. Ja viem, že máte aj plavky a nejaké tie overally na leto? Áno, ponúkame v rámci našej predajni a u Park Region Royal ponúkame veľmi pekné plavky Magistral, ktoré sú pestré, sú so svarovskými kameňami a sú naozaj výnimočné. Thank you.
Ako si sa cítila v úlohe modelky na tejto exkluzívnej fashion show? No, cítila som sa výborne. Ja už som si túto úlohu vyskúšala párkrát. Teraz po dlhšej dobe som oprášila svoje skúsenosti. Zvládla som to, len tie opätky boli strašne vysoké, takže trošičku som mala problém s rovnováhou. Ahoj Lenka, aké kolekcie si odprezentovala na dnešnej fashion show? No, musím povedať, že sa mi páčili veľmi šaty Diva, ktoré som predvádzala, a topánky Gianmarco Lorenzi. Áno, a dokonca tie topánky, a túto značku už mám 10 rokov doma a musím povedať, že sú síce vysoké, ale pohodlné a veľmi dobré. Naozaj. Ale zabudla si dodať, že sú extrémne drahé. To sú, ale zase niekedy treba mať takýto kúsok vo svojom šatníku alebo v svojom botníku. Aké šaty si odprevádzala na tejto exkluzívnej fashion show Gianmarco Lorenzi? Na tejto fashion show mám na sebe šaty zo salónu Diva. Údajne vyzerajú skoro ako svadobné, ale nie sú, pozor, sú to spoločenské popolnočné šaty. Chodívaš aj na prehliadky, okrem toho, že si moderátorkou? Áno, chodívam. Kabelky sme odprezentovali na dnešnej fashion show? Elegantné, nadčasové, jedinečné. Aká je to značka? Sophie Jane. A boli tam kabelky čisté, kožené a potom pitónové. Vy máte aj jednu v ruke, takú krásnu, exkluzívnu, tak si ukážeme na kameru. Aká je to značka? Povedzme si niečo bližšie. Je to športovo elegantná alebo vyslovene luxusná na každú príležitosť? Nie, to je elegantná, luxusná, pretože z pravého pitona, takže je na príležitosť. Ale potom boli odprezentované kabelky, ktoré boli aj na denné nosenie. Tieskame spoločne. Prvý deň v správnych rukách. Blahoželáme. Ahoj Barborka, ja som sa dozvedela, že ty si bola dnes večer náhradničkou. Ale koho? Áno, ja som vlastne sa dozvedela len pár hodín pred akciou, že Ľudské Hablovičovej ochorilo bábätko, tak hľadala náhradničku a sa to tak našlo, že som teda ja mohla. Tiež úplne náhodou, lebo je piatok večer, inokedy cez týždeň by som určite nemohla. Tak som veľmi rada, že som mala tú skúsenosť odmoderovať si túto akciu a Ľudsku pozdravujem a dúfam, že má ale bude čoskoro zdravé.
zvládla si to veľmi bravúrne, ti gratulujem. Improvizácia je asi tvoja silná stránka. Áno, improvizácia je, lebo mám za sebou live prenosy v televíziách, kde tá improvizácia musí byť a asi som čerpala z toho. Čo ťa najviac zaujalo, upútalo na našej fashion show? Určite topánky, pretože ja som si tak odvykla od vysokých topánok, ale tieto sú naozaj krásne, ako fakt. Akú cenu si venovala do tomboli, ktorá bola na modnej prehliadke Gianmarco Lorenzi? Tak naša spoločnosť Kajani, ktorá sa zaoberá vlastne výživovými doplnkami pre ľudí, ktorí majú nejaké problémy alebo chcú zdravo žiť, tak sme venovali do tomboli také sáčiky, ktoré sa vlastne ráno pijú. Je to produkt Sunrise, ktorý má vlastne výťažok 15 kg ovocia. Druhá vec boli vlastne omega-3 mastné kyseliny, ktoré vyrábame z lososa, divokého lososa, ktorý žije vo voľnej prírode. A tretí variant, ktorý sme dali, bol oxid dusnatý. To sú také kvapôčky, ktoré sa vlastne pijú ich športovci, ktorí majú vlastne väčší výkon o 30% potom a je to vlastne všetko bez konzervantov. Osobnosť na dnes večer si obliekala. Takže bola už tá moderátorka Barbora Rákovská. Bola krásnych, modrých, elegantných šatách, ktoré boli zdobené, prečipkované. Je to značky Tony Bowles, ktorá vlastne je to z Ameriky pochádza. Nachádzame sa vlastne vo Fantastic Flower Saloniku, ktorý sa nachádza v Nitre, v galerii Fesco. No ja som vám trošku pomohol s tým pódiom, nejakou tou technikou, ozvučenie, osvetlenie. Dúfam, že sa páčilo a na budúce to spravíme ešte lepšie. Aký welcome drink ste nám zabezpečili na túto krásnu fashion show? Dneska sme zabezpečili koktejly miešané rôznych príchutí. Značky My Cocktail, ktorými sme my distribútorami na Slovensku. Z čoho sa skladal taký koktejl? Prezraďme si ingrediencie. Napríklad piña colada, prémiový rum, šťava z ananásu, všetko sa to skladá z prírodných ingrediencií, je to anglický produkt, tak ja si myslím, že to bolo úplne super. Akú spoločnosť alebo firmu internetovú zastupujete? Internetový portál? Internetový obchod imoda.sk. Čo všetko tam môžu mladé dámy nájsť? Všetko, trendových šiat, cez plavky, spodné prádlo, veľa topánok. Karin, čo teba zaujalo na tejto exkluzívnej fashion show Gianmarco Lorenzi? No samozrejme, topánky týchto troch bratov, Gianniho, Marka a Lorenziho, pretože sú to naozaj klenoty v topánkach. Ja si myslím, že nie každá žena si ich môže dovoliť, dokonca ani ja nie, ale sú naozaj krásne a pre nás, ktoré vystupujeme verejne a ktoré sa pohybujeme na molách, či už ako moderátorky alebo v nejakých iných úlohách, modelky, manekinky a podobne. Ja si myslím, že aspoň jeden tento pár topánok by mohla mať každá z nás, ale to by sme museli mať nejakých dobrých sponzorov. Aké fitness centrum zastupujete? Westfit. Nachádzame sa v Devinskej Novej Vsi, máme úplne nové priestory, plne klimatizované, je to veľmi príjemné prostredie, máme príjemný personál. Ktokoľvek, kto sa bude snažiť zmeniť svoju životosprávu, sa musí u nás zastaviť. Ponúkame rôzne skupinové cvičenia pre ženy aj mužov, napríklad zumba, yoga alebo bodywork. Taktiež máme v ponuke kvalifikovaných osobných fitness trénerov. Máme asi zhruba 3 mesiace otvorené nové wellness centrum, v ktorom sa nachádzajú 3 sauny. A je to veľmi milé prostredie, kde sa nachádza fínska, parná a infračervená sauna. Je tam taktiež chillout zóna, ktorá je veľmi príjemná a na oddych je to úplne ideálne. Kto obliekal známu spevačku Celeste Buckingham? Aká značka? Celeste obliekala značka Sugarbird. Nachádza sa ich predajňa v Avione, v bratislavskom Avione, alebo v Poluse. V akej luxusnej limuzíne sa priviezli naše krásne modelky z agentúry Amilen?
Ako môžete všetci vidieť, táto krásna luxusná limuzína je od Luxury Limo, Cadillac Escalade. Si človek môže zapožičať a zaobjednať na svadby, rozlúčky so slobodou, rôzne takéto akcie, ako dneska modná prehliadka, že sa tu viezli krásne ženy. Čo teba upútalo najviac tejto fashion show? Čo ma tak najviac upútalo? Tým, že bola zaujímavá, že to bola vlasová show, takisto live sa tu líčili dievčatá a asi najviac z toho, že tu bola tá vyhlásená tá súťaž o najkrajšie nohy, o najsexy nohy, vlastne ktorej porote bola majiteľka IM kliniky v Pezinku, Alenka Pálová, a vyhrala ju Celeste Buckingham. A akože všeobecne celá táto akcia si myslím, že prebiehala bez problémov. Ja som sa tu osobne cítila fajn. Agentúru Amilen.